Dámy a pánové, mi ctí a potěšením, že naším prvním hostem je vážená paní dáma, herečka Emilia Vašáriová. Večer. Pani Vašáriová, já bych vám chtěl obzvlášť poděkovat, protože jste k nám dokonce vážila cestu po těch slavných dálnicích, což je obzvlášť namáhavý a ještě je to nervák, protože člověk nikdy neví, jestli opravdu dojede, ale povedlo se, tak jsme velmi šťastní. Ostatně vy tady budete mít vlastně premiéru brzy, nebo lépe řečeno v rámci vaší role ve filmu Masaryk. Kde se můžeme podívat? Vlastně my tady máme z toho ukázku, takže to zase pojedete do Prahy? No, nie, protože já jsem zaměstnaná v divadle a mám představení jakože jinak. A vy hrajete pořád, ale já jsem koukal, jedna, která vlastně celý život ve Slovenském národním divadle, že jo? No, ale tak potom jsem kade tady si odskakovala. A ještě jste si odskočila? Ještě jsem si odskočila občas do Prahy a to byly velmi milé odskoky. Já pamatuju na Zábradlí, když jste hráli. Potom v Činoheráku a možno teraz zase do Činoheráku odskočím. Zase si zase. A je to obdivuhodný teda. Je to obdivuhodný nejenom jaksi z hlediska těch vašich výkonů, ale i energeticky, protože tam je jako bonus ještě ta cesta vždycky. Tak ja si chodím za tými autormi, keď ponúknu a je to kvalita, tak ma to veľmi teší. Ono vtedy človek necíti až tak tú únavu. No, jak kdy. Ale to uvidíme. Tak tady sa podíváme, tohle ukázka z Masaryka práve. Páne Bože, ja som to ešte nevidela. Hovorí sa, že ho do tej ústavnej funkcie dotlačil jeho otec. On chcel byť obchodníkom, nie politikom. Myslím si, že rád vyjednáva, ale chýba mu vízia. Isté je, že nerad veci komplikuje. Ak sa vám ho podarí vystrašiť, možno otočí. Tak, no, tak. Dobre, už. Ja som teda Masaryka taky ešte nevidel, ale myslím, že tady máme ukázku z filmu, ktorý som videl a ktorý mne ovlivnil moje mládí výrazne. Tohle. A ešte tam je ale lepší jedna. Tahle. Až přijde Kocour. Krásnej film. Krásná role a krásná dáma. Ďakujem. No ne, tak to bylo. Já jsem tedy s váma trošku chodil, ale vy o tom asi nevíte, že ne. Měli jsme takový intimní vztah, ale jenom z mý strany. No a ještě s Janem Verichem, to je jaksi taky něčím unikátní. Kdo si to mohl dopřát? No, to byla príjemná chvíľa v mojom živote. No, to muselo byť úžasný, ako byla takovýhle film. I s tým výsledkem, ale to dělal Vojtěch Jasný, že jo? Áno. No, je to tak, že ono, samozrejme, že ten film jako zabodoval aj v zahraničí na festivale v Cannes, mal úspech, dokonca dostal cenu. Ale počas toho filmu, kým sa to natočilo, točilo sa oveľa komplikovanejšie ako teraz. Čakali sme v Telči 2 roky na to, kedy vyjde poriadne slnko, aby sa dalo točiť a tak ďalej. Mnohí onemocneli. Teraz už samozrejme tá technika poskočila, už je to lepšie. Ale oni říkají, že to taky bylo Vojtěchem Jasným, že on byl strašne tvrdohlavej básnik obrazu, že jo? A že oni mu vysvietľovali, že už by to šlo a on trval na svým, že on byl veľmi... Tak to zase neviem, to som ja si nevšimla. Ja som to čet niekde, no. To som si nevšimla, ale bol tam kameraman pán Kučera, ktorý bol neskutočne... Naozaj básnik obrazu, takže myslím si, že sa zišli dvaja, ktorí chceli urobiť niečo výnimočné. Měla ste nedávno ten veľký film a veľký úspiech podľa tý herečky. Krásna, nebo jak sa menovala? Nie, ona sa volala Eva Nová. Eva Nová. Áno. No to s tým ste měla ohromný úspiech a byl to vlastne film, ktorý na vás stál. A přitom taky vzniklo s mladým režisérem, že jo? Áno, tak mňa to teší veľmi, že je to tak, že aj v divadle vlastne, aj
vo filme, pokiaľ dostanem ponuku, samozrejme, že točím len vtedy, ak mám trošku času, alebo obetujem tomu celé letné prázdniny, alebo tak, ale to je taká čerešnička na torte pre mňa, každý film. Ale teší ma to, že pracujem s mladými ľuďmi, lebo tam ja získam energiu a som veľmi rada, keď vidím, že sú profesionáli a že sú nároční a že sa im nepáči všetko, čo urobím a vracajú ma a upozorňujú ma na moje chyby. Tak takýchto ľudí človek potrebuje. No ne, to, aby sa celkom nepremenil na kameň. Ne, to určite a samozrejme to je jenom vaše nejlepší vizitka, že vás chtějí mladí režiséři, ale chtěl jsem si právě při té příležitosti zeptat při vaší zkušenosti s režisérama, s celou škálou režisérů, od jaksi zcela špičkových, který už bohužel nejsou mezi námi, až po ty mladý. Vidíte tam nějaký rozdíl třeba v režii, jako ve způsobu režie vedení herce? Nie, tak, ja si myslím, že nie. Alebo ne. Je to tak, že ja si ich vyberám. Že si ich trošku vždy tak otestujem. No tak oni k vám majú taký úctu. A vidím, ne? Že sú seriózne pripravení a to ma potom veľmi teší. A pokiaľ je človek profesionál a je nadaný, tak si myslím, že medzi nimi nie je rozdiel. No ale... No, možno, že trošku v spôsobe práce, ale ja mám rada režisérov, ktorí trochu pracujú, však my nie sme typickí filmoví herci, nie sme. Ale pracujú tak skoro ako v divadle, že veľa skúšajú, veľa pracujú s textom, tak to ma teší. No a tak potom je nádej, že z toho aj niečo bude. No ne, ale vy máte ako hlavní divadlo, že? Tak áno, tak pracujem, tak 50... vlastne ani to nepoviem, ale poviem, 52 rokov robím v divadle. Všechna čest, madam. Vy jste někde zmínila, že myslíte, že herectví není ideální pro ženy. No to si myslím, ano. Já si to myslím, že pro muže není. Ideální. Já si myslím, no a myslím si, že těž, ale... Taky pro muže není. Čili jenom pro zvířata. Tak je to velmi podozrivé povolání, teda mezi námi. Je. Takže já... No ale proč myslíte, že pro ženy by nebylo vhodný? No tak pokiaľ chcete aspoň trošku ten život prežiť v rodine a mať nejaké deti, alebo tak ja keď som prišla do divadla, tak väčšina herčiek aj v Českom národnom divadle, aj v Slovenskom divadle, pokiaľ som sa s nimi stretala, v podstate skoro nemali deti, akože obetovali svoj život umeniu. Hej? Mm. No a to som potom videla, že to nemusí dobre dopadnúť. Takže som sa snažila vlastne vyhnúť sa tomu, no ale tak čo už je to za matka, ktorá každý večer nie je doma? To se nás ptá syn někdy doma a říká Ivance, že když si ho pořídila, že se o něj musí starat. Ale no, tak já mu ukazuju na ty květiny, co máme všude po bytě, to má jako recipročně. Ale já si zase myslím, že pro ženy je vhodnější než pro muže, protože žena se vlastně sama ve své přirozenosti líčí, obléká, aby se líbila, což je něčím kus divadla. To muž nemá v sobě. Muž vlastně je poměrně jednoduchý zařízení, který nemá takovouhle motivaci. Druhá věc je, ta žena, když je na pódiu, tak si ji prohlíží, hledí na ní plno lidí. Ten muž, nevím, jestli o to stojí, nemá to jaksi přirozený put. No a teďko s tím věkem, tam začne být ten problém, že ten muž najednou se dostává do fáze, že ho režíruje mladý režisér třeba. Tady, když mladý režisér režíruje starší dámu, je to pro tu dámu příjemný, ne? Je velmi. Je. No, pro toho muže je to velmi nepříjemný. Já to chápem. Protože vám začne říkat, Krauzi, choď rychleji. Jo. Tak já jsem dokonce zažila, že mnohí kolegovia, tí vlastně, s kterými som ja začínala, boli už trošku starší ode mňa, tak aj kvůli tomu odišli. No, teď já to chápu. No, právě. Ne, ale vy obě sestry, tedy i paní Magda, vy obě jste měli takový jaksi střídmej vztah k tomu herectví, že jo, paní Magda to opak dokonce nechala a přitom jste obě tak výborný herečky. Tak, já nevím, tak to nechajme tuto tému, tak teraz... Proč? Jako, ne, já nad tím žasnu. Herečky, tak v té rodině musel být nějaký talent, někdo tam hrál už? Nie, nikto nehrál, nie. Ja som išla na herectvo, pretože som nič iné nemohla študovať. Tak sa rozhodli moji rodičia, že pôjdem na talentové skúšky. A proč sa nemohla? Aby som nemusela ísť do fabriky, tak vy viete,
50. rokoch. Z kádrových dôvodov. No to určite, áno. Aha. No takže tak. A u nás sa v rodine nepestovali nejaké veľké obdivy k tomu všetkému, že teda sme my herečky. Keď som mamičke hovorila, aby sa prišla pozrieť, nie, nejdem sa pozrieť, zase ťa tam niekto bude, a budeš tam trpieť, a čo, nemusí, mne to stačí. Takže my sme nemali rodičov, čo by boli nás obdivovali veľmi. A ja som ich nikdy nepúšťala ani na premiéru, ani nič. A raz tam bol otecko, som ho zbadala asi v 7. rade, lebo som hovorila, nemôžete chodiť na tú premiéru, ja potom mám trému aj všetko, prosím vás, nechoďte. A teraz som tam videla, jak sedí môj otec a čakal ma. A ja som povedala, a tak toto si mi urobil, taký podraz strašný. On sa na mňa tak súcitne díval a povedal mi, ale veď tak zase nebolo to až také zlé. No. Ale ja myslím, že niekdy je tohle rodinný zázemí lepší, než to, kdy ty rodiče se v tom snaží realizovat, nebo to milujou ten obor a ty děti tam ženou, že tohle to, co popisujete. Já to měl podobný s otcem, který přišel na premiéru a ten dokonce, když odcházel uprostřed mý hry, tak se se mnou loučil nadál. A dělal Ne. A já mu z děviště dělal papu. Takže něco o tom vím, když ty rodiče vás neženou, ale něčím si říkám, že je to zdravý vlastně. Asi tak je to normálne, tak já nevím, tak každý to rieši nejako inak, ale tak ja som potom taká, že na premiére nikdy nedostanem kvety, lebo tam nikto nie je, koho som si pozvala. No ale nemáte pocit. Tak už sa nikomu aj ulútostilo a potom mi dávajú tie kvety, že by som tam nestála bez tých kvetov sama. No ale nemáte pocit, že bolo niečo, po čem by ste toužila a co ste kvôli tomu stratila? Nebo čo ste sa nechytila? Kvôli tomuto povolaniu? Kvôli divadlu a herectví. Ja neviem, tak to neviem, to neviem, to ešte nebilancujem, ale... No ne, tak viem si predstaviť, že by som robila aj niečo celkom iné. A co by ste tak dělala? No, tak kdyby ste si tak mohla opravdu vysniť niečo, co by vám dělalo dobře. Tak ja by som vedela byť aj takou teraz profesorkou, lekárkou, ktorá už vyliečila strašné množstvo detí a mať ten dobrý pocit, že jo, som toľkým ľuďom pomohla. To máte pravdu. A, no, ja bych taky vzal primáře nebo něco takové. Ja by som si to celkom... Takový lidi k vám mají úctu, protože přirozenou, dej mu život. Vy jste trošku bohem jejich osudu, má to vážnost, přirozenou úctu. Ale mně jde o ten efekt taky, že vlastně vidíte tu cestu za sebou. My na javisku skončíme, zavrí sa opona, ešte si to ľudia pamätajú v ten večer a ideme ďalej. Alebo no. Vo filmoch tak zostáva to samozrejme. No ale tak zase, že by som ja bola ten človek, že si to musím púšťať a dívať sa na seba, tak to zase neviem. No to vôbec už ne. No a víte co, ja som si vždycky myslel, když o tom mluvíte, že to je hrozná nevýhoda divadla, že když to skončí, že to jako by to nebylo. No už je to preč. A dneska si myslím, že to je ta největší výhoda. Asi, ano. Protože vždycky můžete říct, to bylo vynikající. To si neumíš představit. A vlastně v té představě zůstane to pěkný, takže myslím si, že je to velký půvab divadla. Že jak se zavře... Určitě, tak a vždy je to len ta chvíľa, jako aj teraz jsme tu a je to teraz a jsou tu ľudia a za chvíľu je to preč a už na budúce tu budú sedieť iní ľudia. A tady... zase toto ma na tom divadle aj baví, že sa to tak strieda všetko a že vlastne aj každý ten večer, aj keď hráme 200 krát tú hru, tak je to vždy je to o niečom inom a tá energia zase... To sú veci, ktoré mám veľmi rada. To mám rada, ide aj od divákov a vždy to tí diváci príjmajú trošku inak a je to príjemný pocit. No a tady v Česku se chystáte na něco? Teda kromě toho, co jste říkala, že možná hostovat... Chystám sa, ale nechcela by som o tom ešte hovoriť. Možno, že v máji by som mala začať skúšať. Ja som bola, kedy pred 20 rokmi som začala skúšať tu v slovenčine. Hrála som v divadle Na Zábradlí, potom som hrála v činohernom klube. No a teraz možno, že tak dokončím tú moju celú etapu, že budem skúšať veľmi krásnu hru veľmi dobrého autora, ktorý ma priťahuje, mala sa Tennessee Williams. Takže uvidíme, ale ešte to nie je, takže by som nerada o tom hovorila. Ešte to nie je celkom isté. Není to definitívne. Áno, áno. No a potom, když tady třeba hrajete, tak tady bydlíte a máte tady nejaké oblíbené místo, kde chcete bydlet v Praze? Ja mám Prahu celú obľúbenú. To je zvláštne, že človek je tu vlastne sám a mala som tých 19 rokov, keď som sem prišla, ale... Ja hovorím vždy, že Praha je úžasná tým, že ja sa tu nikdy necítim sama, aj keď som tu vždy sama. Jo. Ale to je mesto, ktoré má zvláštne čaro pre mňa.
tak som tu rada. Naozaj som tu rada. A som veľmi rada, že vlastne, ako je to už dávno, čo sme sa rozdelili a že tu s vami sedím. Ja vás srdečne zdravím a som rada, že som medzi vami. My sme ešte radši. Ďakujeme. Emília Vašáriová.